Zdravím vás, priateľa. Tak som pri bývaní Michala a mne sa zdá, hovorí mi ľudia, že ho videli. Áno, Michal! Áno, tam je. No, konečne som ho našiel. Našiel som menšieho darcu. Donesol mu nejaké veci. Takže idem mu to odovzdať. Mám tu tašku. Servus, Michal! Čo je? No, pozrite sa, ako sa stalo. Tak čo? Jak sa máš? Michal, 3 dní som ťa zháňal, tak kde si bol? Tak viete, boli tu gáďovia už. Gáďovia tu boli, a čo? Ježiš Kriste. Poriadok musíš robiť. Hej, poďte sa. Počkajte, pozdravujem. Hej, kokso. Za čo ti tu niekto bol? Poriadky robí, Michal. Jaj. Tak, toto je pekné. Svinstvo, no, musíš. Michal. Tak, dobre, poriadky. Michal, dneska je tvoj šťastný deň, vieš prečo? Hey, lebo mám pre teba nové veci. Videl som. Oblečiem ťa, teraz takto vyzeráš. Hey, potom sa robím priatke, hej. No tak hovor, počkaj ešte, nevyzliekaj sa, vydrž. Vydrž môj, čo ešte sa, nevyzliekaj mi. Hneď ešte to poriešime, čo ti je, horúco? Hey. Michal, tak hovor, jak sa máš, alebo čo? Zle, Petr, lebo čo? Už budovu všetko musím teraz vyčistiť ešte. No? Všetko. A počúvate, ano? Máte doma nejakú starú metlu? No to sa spýtam susedia, lebo tak keby niečo bolo, tak ľudia ti dám. Taške, poriadku, áno, všetko v poriadku je. Tak kde si bol tie 3 dni? Však som ťa hľadal a hovorili, tu ťa videli a nemohol som ťa tu chytiť. Hej, ale keď to bolo more. Hej, čo si tu upratoval, lebo... To spravím. Niekde pre... Bol si niekde preč? Hladnicom, hej, viete. Vydrž, áno, dám ti jesť, mám tu jedenie, všetko. No, Michal. Hej, viete. Takže toto všetko, keď ti poviem, čo máš na sebe, môžeš to rovno zhodiť. Mám tu pre teba nové veci od Štefana. Menovaný Štefan sa volá, neviem odkiaľ je, či z Bratislavy. Ti poslal krásne nové veci, takže výborný, dúfam, že budeš rád. Takže sa choď teraz prezlies. Nech ťa vidím. Dobre, nech budeš fešák, takže počkaj, dám ti. Zober si polievku. No hej, no ale nebudú ho, lebo chcem, aby si sa prešiel, aby si sa prezliekol. Dobre. No, Michalko. Tak som ti tam dal, máš tam aj polievočku, daj si jesť týmto. Takže ideme na to, pozri, čo si dostal. No, tu sú veci. Ne, no, tak dobre, tak tu ja pôjdem preč. Nevidno ma veľmi, ale... Dobre, pôjdeš to tam, ja ťa počkam. Takže... Pozri to, máš tu pekné ponožky. Žiletky. No, vidíš to, trička pekné. Tam položím to, jak v obchode. Pozri, pozri, toto všetko je tvoje, Michal, aj Mikina, pozri, to všetko teraz obleč, to je všetko tvoje a nos to s hrdosťou a pozri, a toto je prekvapenie najlepšie. Nové botázky, no čo na to povieš? Pekné, čo? Prekvapený? No naozaj. Môžeš poďakovať Štefanovi. Tu máš aj zrkadielko a nové botázky. Takže Michal, ja idem trošku, takto máš. Tieto nohavice, to... Žiletky tu sú, niekde. Tu som položil. Dole. Ja tam tu sú. Takže zober si jednu mikinu, ponožky, prezlieč si nohavice a hneď sa ti... Hneď chcem vidieť, ako budeš vyzerať. Nech vidí Štefan, že aké paráde budú. Aj fanúšici ťa chcú vidieť, jak budeš vyzerať. Dobre. Dobre. Takže nech sa páči, Michal, ísť sa prezlieč. Ja idem zatiaľ. Dobre, ďakujem vám. Nie, nezač. Hej, id sa obliec, hneď ťa nahrám ďalej. Áno, máš tam aj zrkadielko, pekne. Áno, ale teraz toto všetko obliekaj teraz, hej? Hej, dobre. Zober si, tu máš nové teplaky, mikinu a tričko si daj. A ešte jedno tričko máš naviac. Si to nechaj. Odložené jedno tričko. Máš aj ponožky. Takže toľko. Takže poďme. Môžem. No, Michal, prezlačený si? Wow! Idete pre vodu? Poď bližšie, nevidno ťa, poď. No, ty kakso. Priateľia, tak tomu sa už hovorí. Michal, ja ho vidím, poď bližšie, Michal, bo tam je tieň. Tak, toto už aj. Parazina. Michal, perfektne vyzeráš. Môžeš... Wow, no vidíš to, konečne z teba chlap, jak sa patrí, nové veci, tak
No Michal, tak teraz som prekvapený z teba. Spokojný? Áno, ale ďakujem. Tak tebe, môžeš kľudne Štefanovi. Štefanovi môžeš odkázať poďakovať mu, Štefan. Ďakujem ti, Štefan, všetko najlepšie. A ešte prosím si vodu ešte. Vodu si prosím, Štefan. Na mývanie, hej? Bude aj voda, hej. Petra, no čo ešte? Počúvaj, vodu paráda. A šampón. A ešte áno, potom neboj sa. Áno, to všetko ešte bude, Michalku. Michal, klobúk dole, ako dneska vyzeráš. Na to som čakal. Takže, ďaká Štefanovi. Štefan sa ozval, poslal niečo pre teba, aby si vyzeral konečne ako chlap. A teraz je to tak. No super, Michal. Ešte nemá to chyby. Hrtok mám, priateľ. Čo ešte, hej, máš, to je dobre. Treba, to áno, už len zuby. Tak vidíš, a teraz už môžeš ísť fakt do tej Bratislavy. Priateľa, určite mi dáte za pravdu, že teraz už v takomto, takomto stave, ako tak pekne, jak je oblečený, teraz už to Bratislava by to istila, že? Takže takto, Michal. No čo mi ešte dobrého povieš, čo si zažil, alebo čo ešte odkážeš priateľom? Ešte prosím si vodu, hej. Áno, pôjdeme aj po tú vodu. Donesť vodu tu ešte budem, hej? Áno, dobre. Ideš hore som, no poď. Nie, idem ešte pre vodu, musím ešte robiť, donesť vodu ešte dnes. Tože. Osprchovať sa mi treba ešte, lebo som špinavý, vieš. A neodfajč tie veci, dobre, ťa prosím, nozich. Nozich za dosťou a hrdosťou. Hej, dobre. Darček ideš od Štefana. Ako? Ideš pre vodu? Áno, pôjdem pre vodu, idem hore. Ale rýchlo aj šampol, lebo budem robiť rajony ešte. Dobre, v poriadku. Dobre, tak čo ešte odkážeš na záver fanúšikom, Michal? Všetky aj v Bratislave, som aj v Bratislave. Áno. Len potrebujem zuby. Mhm, a to je všetko. Zuby a to je všetko. Wow. Here. No, tie staré šmaty, nemáš tie staré veci. Vyhodím to preč. Potrebujem zuby. Vyhodiť preč staré šaty. Čo? Staré šaty. Vyhodiť do späť tiska už. Tak dúfajme, že áno. Nie, že ma sklameš. Nie, nie. Potrebujem zuby. To už ani, to ani nezoberúš na seba. Tak buď, ak teraz si. Teraz. Tak toto, hej. Vyzeráš nádherne, Michal, takže... Takže držím ti palce, Michal, nech všetko dobre dopadne. Drž sa, Michal. Toto je Michal z Veľkých Kapušen. Dobre. Po dlhom čase. Fešák. Potrebujem, prosím ťa, áno, vodu. Áno, bude voda, už ide, Michal. Donies vodu a šampón. Dobre, ide, Michal. Povieš, že Michalovi prosím vodu a šampón, hej, rýchlo, keby robí rajom. Tak, Michal, drž sa pekne, keby dobre, niečo ešte, keby bolo. Späť, hej. Vodu áno, a šampón, áno. Hej. Keby niečo bolo, keď sa mi ozve nejaký darcovia alebo niečo, tak pravda, že ti niečo donesieme. Tak toto je Michal z Veľkých Kapušian. Ak sa vám video páčilo, lajkujte, odoberajte ďalej. Ahoj. Michal, vyzeráš super. Čau. Dobre, to je z vodu a šampón.